Na vodáckom štadióne v Prahe sa konali majstrovstvá republiky v kanoistike. V preteku žien na 500 metrov sa popri Feistauerovej, ktorá išla na poslednej dráhe, pekne držala mladá Puklová z Trenčína. Aj mladé pretekárky Havelová zo Sokolova a Vršovská z Dečína vydržali ostré tempo až do konca. O 0,2 sekundy zvíťazila vlaňajšia preborníčka Eva Kutová zo Slávie Praha. Preteky jednotlivcov na 1000 metrov boli očakávané so skutočným napätím, lebo tu bolo kandidátov na majstrovský titul niekoľko. V polovici trate viedol bratislavský Polakovič, ktorý deň predtým zvíťazil v preteku na 10 kilometrov. V závere však dokázal svoju prevahu vlaňajší víťaz Jiří Vokner. Napriek tomu, že celú sezónu nemohol trénovať, zvíťazil časom 4 minúty 55,6 sekundy a znovu získal titul preborníka republiky.